Kuďurovič, mám 21 rokov, som z Bratislavy a sťahujem sa do Prahy v priebehu mesiaca, súťažím v kategórii Men's Physique. Momentálne sa pripravujem na jarné súťaže s mojím trénerom, ktorý je celý život sa venuje fitnessu, je kulturista, čiže má veľmi veľa skúseností a myslím si, že tentokrát to bude oveľa lepšie a po ňom dôverujem. Hlavný dôvod, prečo som začal cvičiť, je to, že som bol strašne chudý. Chalani sa mi smiali a chcel som s tým niečo spraviť, pretože som sa zle cítil a som aj zle vyzeral, takže som začal chodiť do fitka a výjačinky. 13 rokov som hrával futbal od svojich 7 až do minulého leta a zo dňa na deň som sa rozhodol skončiť s tým, pretože ma to už prestalo naplňať, nebol som šťastný a robil som to už na silu. Lenže keď som bol naučený cvičiť 2-krát do týždňa, takže telo bolo zvyknuté na záťaž, tak som musel proste niečo robiť. Prvé, čo ma napadlo a bolo k dispozícii, bolo fitko. Celý rok sa snažím stravovať normálne, aj keď po súťaži som si dal mesiac úplne off a jedol som všetko, lebo súťaž skončila presne pred sviatkami, takže na Vianoce som si doprial tak, ako sa patrí. Jedol som a pil som všetko. Ale ináč celý rok sa snažím jesť zdravo a rozumie, nie hocičo. Momentálne pracujem ako barman a prevádzkar v kaviarni v centre mesta Bratislavy a v budúcnosti by som určite chcel byť fitness tréner a motiváciou pre ostatných ľudí a pomáhať im. Vo svojom voľnom čase sa dosť venujem v svojej prezentácii na sociálnych sieťach ako Instagram a Facebook. Nájdete ma tam pod menom Rád Kuďurovič. A dosť ma to baví, je to dosť trendy dneska a myslím si, že sa to dá v dnešnej dobe dosť dobre využiť. V novembri 2016 som vyskúšal svoju prvú súťaž v kategórii Men's Physique. Bola to kategória Open, bolo nás tam až 24, skončil som na 5. mieste. Bol som spokojný, keď som postúpil do finále, ale v konečnom dôsledku aj trošku sklamaný, lebo som nedal do toho všetko, ale tak bola to prvá súťaž a tá dieta bola pre mňa veľmi ťažká a niečo nové. Ale tréner bol spokojný, takže teraz s odstupom času som s tým v pohode. Najväčší úspech pre mňa ako súťažiaceho je určite dostať sa medzi profesionálov, ale na Slovensku ním ešte nikto nie je, takže je to veľká motivácia a veľká výzva pre mňa aj pre ostatných chalanov.